Nie, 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 pani riaditeľka, nevyfliaskajte ma. Nedajte ma kľačať do kúta len za to, že som urobil to, čo som považoval za nutné urobiť. Bez môjho vedomia ponúknuť bulvárnemu plátku informácie, na ktoré ste prišli? Ale práve o tom išlo. Nervózni ľudia ľahšie urobia chybu. Lenže svine ako oni chyby nerobia. Omyl. Prvá bola, že zosadili mňa. Druhá, že menovali vás. A tretia. Myslia si, že my dvaja sme úhlavní nepriatelia. A v tom sa šeredne mýlia. A my ich v tom necháme. A na ako dlho? No kým na vás budú chystať nejakú špinavú kauzu, ktorú vám budú chcieť prišiť na krk. Ich cieľom je jediné. Zosadiť vás a popri tomto brutálne zmedializovať. Chápete? Urobím to, čo som mala v pláne už dávno. Čo? A nie, nie, neprehovárajte ma. Čo? Podám rezignáciu. Čože? Vy ste sa zbláznili? Adriana, vy ste fantastická manažérka, ale ako rafinovaná svinia mi trošku nestíhate. Ale na to tu máte mňa. A ja vám vysvetlím, čo urobíme. Začnete Bernátovi liesť do zadku. Ja ostanem s ním, kamaráda, pridám sa k ním. Začnem na vás donášať, až kým mi neuveria a nedozvieme sa, o čo im ide. Chápete? No a potom my dvaja, ako krásni, úžasní antickí hrdinovia bohovia, zachránime našu krásnu nemocnicu. Čo vy na to? Nefandíte si? Chceli ste pomoc a ja vám ju núkam. A potom môžete nakopať s tými svojimi červenými lodičkami tú bílu do anosu. Veriete? Ešte o tom poprebyšľajte.